Už dlho sme tu nemali videjko s touto kráskou. Ja vám ukážem, ako vyzerá, aspoň takto, očko. Tak to bude ona, naša kráska. Samozrejme, kapota sa musí celá vybrúsiť, vytmeliť, nastriekať. Ale čo sa týka takto estetiky, tak si myslím, že to bude vyzerať mega dobre. A dôvod, prečo to vyzerá takto a nie dokončenie je, zistil som, že je v háji vodná pumpa a je celkom dosť obťažné ju zohnať. Takže konečne sa nám podarilo. Sice Starline, ale budiš. Zatiaľ si necháme túto, je celohojníková, má aj hojníkové lopatky, nechcel som plastové. Plus, samozrejme, keď už budete robiť vodnú pumpu, tak nezabudnite robiť aj termostat. Áno, je to ono. Takže potrebujete termostat, je klasický ako z jedničkovej oktávky. Plus k nemu sú rôzne tesnenia a gumičky, pretože no, asi sa výrobci nevedia nikdy trafiť, tak ich dávajú viacero. OK, a ukážeme si aj malé zmeny, ktoré nastali v dielni. Ako prvé, vidíte, že je tu poriadok. Trošku sme to tu reorganizovali, lebo bolo tu veľmi málo miesta na prácu. Ako druhé, síce to nie je ešte dopratané, ale reorganizovali sme to aj tu na. Takže miesto píly, ktorá tu bola, tá je tam v rohu a používa sa ako stôl, a keď treba, tak ako pílu. Tak tu máme regál s takýmito vecami, ktoré bežne používame a potrebujeme ich mať na jednom mieste. Tak ich máme tu na. To sa nezmenilo, to je rovnaký bordel. A vypratali sme si aj ďalšie miesta, čo si ukážeme potom. A skúsim si vás hodiť niekde na statív, dáme si časozber a aby sme tu vymenili tú vodnú pumpu, tak ideálne je zhodiť celý pred, keďže vodná pumpa, drahí ľudkovia, je presne tu na toto tu plechové tesnenie. Tak to je naša vodná pumpa. A ako si môžete všimnúť, ja si asi zoberiem svetlo a prisvietím si na to. Aby ste po mne nemohli nadávať, že takto. No, zaostrí sa. Pekne. Tak tu máme vodnú pumpu. A ako si môžete všimnúť, tak toho priestoru tu nie je. A nám ju treba zhodiť tú vodnú pumpu. Na vodnej pumpe je aj kryt rozvodov. Čiže aj ten musí ísť dole. Vyčistíme to tam a termostat sa potom napája sem dole. Tam ide táto hadica s touto plastovou prírubou. Táto. A tu si kompletne očistíme prírubu. A skúsime si to zase naštartovať. Skúsime si to potom zase naštartovať. Zohriať, či nám pôjde topenie, či nám pôjde voda všade, kde má. A pokiaľ áno, tak sa budeme môcť vrhnúť na ďalšie skvelé robotky. No, takže my sme pokročili. Ako si môžete všimnúť, máme demontovanú celú chladičovú stenu, máme vybratú aj vodnú pumpu a pozrite sa sem, ja vám ukážem, kde to bolo. Tam možno skončil skôr, ako som to dokončil, no nevadí. Ale toto prosím pekne niekto urobil ako tesnenie. A to isté bolo na termostate, keď som to minule otváral. A
Ono to ide tu z boku motoru. Tu ako vidíte. To všetko sa musí očistiť. A tu máme tú nádheru. Ja si vás nejako skúsim pridržať. Takto. No. A ono, ten silikón a gumička boli tu. Tým, ako to bolo roztiahnuté, tak polovičku tej vodnej cesty ten silikón zabil, keďže je to na boku. Čož je zase zle. A tu ako pozerám, tak je niečo nakrútené. Niečo, čo tam nemá byť, a je to na imbus. A tam má byť klasická šroba. Takže to si tiež musíme opraviť. Pozrime sa sem. Naše skvelé tesnenie s gumičkou. To je v poriadku. A takto vyzerá znútra naša vodná pumpa. To všetko sú nánosy bordelu. A možno si to všimnete tu na. Tam je pekne krásne gumička s pružinkou. A tá gumička už je celkom vydretá. A tu na, keď si všimnete to leskle, tak tu už nám kvapkala chladiaca. A ja som stále nevedel, kde sa stráca a hľadal som chyby niekde. Lebo táto vodná pumpa že vraj bola menená, keď sa auto odstavilo. No a teraz ma to uistilo v tom, že auto sa odstavilo očividne nefunkčné, čo sa týka vody. Takže my si to ideme poskladať na novo s novou vodnou pumpou. Táto je úplne krásne, ľahúčko. Ako som vám ukazoval, je celohliník. Sú k tomu všetky gumičky, ktoré potrebujeme. A hlavne je tam to naše skvelé tesneníčko. Sú k tomu dvoje gumičky. Jedna je k termostatu a jedna je potom, ako ideme na blok sem. Takže si to ideme všetko vyčistiť a keď to bude čisté, tak sa ozvem. Chcete vidieť, ako to dopadá, keď niekto, kto sa nevyzná autám, opravuje auta? Toto prosím pekne, ani neviem, čo je to za silikón. Ani ako dlho bol na aute. Ale on je normálne vo vnútri ešte mäkký. A toto všetko tu treba vyčistiť. A keď sa to vyčistí, môžeme si to poskladať už aj s termostatom. A potom môže prísť zábava začať to všetko skladať dokopy, tak ako to má byť. Tak som zvedavý, ako to dopadne, nakoľko keď vidím, čo všetko tu je a ako to je urobené, tak už ma to auto prestáva baviť. A nakoľko si dneska nemôžeme urobiť ani testovaciu jazdu, a za chvíľku vám ukážem dôvod prečo, len sa fakt musím vyhrať s týmito hovadinami a krásne to pozačisťovať.
A toto ma bude čakať asi všetko, čo rozoberiem. Všetko bude vyzerať takto. Ajaj. Nemám rád takýchto ľudí, čo ničia auto svojim hraním sa. Tak ja to idem vyčistiť a ozvem sa. No a teraz si ukážeme dôvod, prečo nemôžeme si urobiť testovaciu jazdu. Problém je následovný. Tu je kopa kameňa, čo je na vyrovnanie pozemku. A tu je naložená Audina. A blokuje nám výjazd. S tým, že nemáme ju kde dať. Takže musí ostať tu na. A nám stojí takto krásne na pol zadku vystrčená Audina von. Takže pecka. To je takto zábavka u nás. Ukážeme si ten medzikus. To je tento. Je úplne krásne vyčistený. Niekde sú tam ešte malé nedostatky, ale to už nešlo ani touto kevkou. A počkáme ešte, kým nám zaschne farba. Ja som si to obrúsil celé a striekol som si to do farby, nech to na tom motore svieti, keďže takéto detaily, ako chcete vidieť, chcem mať svietiace na tom motore. Takže si musíme počkať, aké to bude hotové. Tak si ukážeme skladanie zase nejakom timelapse.